Existuje nadprirodzená dimenzia? Nejaký iný svet okrem toho, ktorý poznáme? Existuje život po smrti? Naozaj existujú anjeli? Môžu naše sny obsahovať správy z neba? Môžeme sa napojiť na staroveké posolstvá z nadprirodzeného sveta? Sú zázraky uzdravenia skutočné? Sid Roth strávil 35 rokov skúmaním tajomného sveta nadprirodzená. Pripoj sa k Sidovi v tomto dieli relácie To je nadprirodzené. Vitaj, Duch Svätý, choď a prúď. Môj hosť David Harris vyrastal v tradičnej cirkvi, ale keď dosiahol 16 rokov, jeho životným štýlom sa stali drogy a žúrky. David, čo bolo tým katalizátorom, ktorý spôsobil, že ste ušli do sveta? Sid, moji rodičia mi od detstva vštepovali základné kresťanské hodnoty, celý život som navštevoval cirkev. Lenže tá bola veľmi tradičná. Nevnímali ste tam žiadnu Božiu prítomnosť, viac išlo o nasledovanie tradícií a pravidiel. Nikdy som tam nezažil osobu Ježiša a vlastne som nevedel, čo to presne znamená byť kresťanom. A tak som začal hľadať potešenie mimo cirkvi, aby som si naplnil srdce. A boli to párty, pitie, zážitky z drog. Striedal som dievčatá, keďže som nenašiel v cirkvi to, čo som potreboval, tak som to hľadal inde, lebo nikto mi nikdy nepredstavil osobu Ježiša. V roku 2009 sa stalo to, že ste náhodne prepínali televízne kanály a to dobre poznám, keď tu ste narazili na film všetkých filmov. Umúčenie Krista. Vo svojom živote som videl zopár ľudí zomrieť, jeden z nich bol môj otec. A taktiež som videl automobilovú haváriu jedného mladého študenta, ktorý zomrel pred mojimi očami. Vďaka Bohu nebol som v tom aute, ale bol som svedkom tej nehody a videl som, ako ten mladý chlapec naposledy vydýchol. Môj otec bol veľmi zdravý človek. Bol to trénovaný športovec, ktorý bojoval na olympiáde. Ale keď mal zhruba 72 rokov, tak smrteľne ochorel, mal vážne problémy s plúcami a lekári mu dávali najviac pol roka. Ale bol tu s nami ešte 10 mesiacov a potom odišiel k Pánovi. Vtedy som mal v sebe toľko otáznikov. Chcel som vedieť, o čom je vlastne život, na čo som tu, prečo sa každé ráno prebudím, prečo robím to, čo robím, čo je mojím zmyslom žitia. Keď sa toto všetko stalo, tak som si pomyslel, že tá najsprávnejšia vec bude vrátiť sa do cirkvi. Vnímal som, že potrebujem vo svojom živote vieru a tak som začal chodiť do kostola, ale nenašiel som tam nič, čo by urobilo niečo s mojím vnútrom. Chodil som tam, aby som si to mohol odčiarknúť, len preto, aby som sa cítil lepšie. A tak som padol do pasce náboženstva. Až prišiel apríl 2009, kedy som začal prepínať kanály a narazil som na umúčenie Krista. Ten film som videl už predtým a bol to silný emočný zážitok, ale Sid, teraz to bolo nejaké iné. Cítil som, ako do mojej izby niečo vchádza. A začal som fyzicky cítiť hmatateľnú Božiu prítomnosť. Díval som sa na toho muža, ktorý visel na kríži a krvácal. Jeho výzor bol strašne znetvorený. Srdce mi začalo byť tak rýchlo. Z očí sa mi spustil vodopád slz a Ježiša som začal vidieť ako reálnu osobu. Začal som ho vidieť ako syna živého Boha, ktorý zostúpil sem dole a zomrel za mňa. Bombardovala ma myšlienka: Bože, prečo ja? Prečo si zomrel za mňa? Ja som mal byť na tom kríži, ja som si zaslúžil takúto smrť. Myslel som si, že som dobrý človek do tohto okamihu. Ale teraz som bol tak usvedčený zo svojich hriechov, ale začal som cítiť aj Božiu lásku, ako ma drví zvnútra. Nechápal som túto lásku. Nikdy v živote som takúto lásku nezažil. Mojej hlave to nedávalo zmysel. A v tom okamihu sa Ježiš pre mňa stal tou najskutočnejšou vecou, akú som kedy poznal. Stal sa pre mňa skutočnejší než vzduch
ktorý som dýchal. A mojim slzám nebolo konca. Slzám, aké som nikdy predtým nezažil. V tom okamihu som zdvihol ruky a povedal: Ježiš, dávam ti život, aby som ťa nasledoval. A od tohto apríla 2009 môj život už nikdy nebol rovnaký. Všetko bolo zrazu iné. Predtým ste mi povedali to, že ste doslova pocítili ťaž prítomnosti Ducha Svätého. Je to tak? Sid, nikto mi nedal teologické školenie o Duchu Svätom. Nikdy predtým som nedostal vysvetlenie toho, čo som teraz zažíval. Ale nemôžem poprieť to, že v ten deň sa v mojej izbe objavila ťaž Božej prítomnosti. Cítil som, ako mi tlačí na moju hruď. Cítil som ju po celom tele. Cítil som, ako hustne atmosféra v mojej izbe a on sa stal skutočnou živou osobou. Vystúpil zo stránok, ktoré som čítal celý život a začal som vidieť Ježiša ako živé Božie slovo, ktoré ožilo v mojom srdci. A toto ma zmenilo. Nie náboženstvo, nie pravidlá, ale stretnutie s Božou prítomnosťou. Bolo to skutočné stretnutie, ktoré mi zmenilo život. Od tohto okamihu ma Boh začal vyslobodzovať zo závislostí, najmä od žiadostivosti. Mal som dovtedy tak veľa žien. Bol som tak nečistý, ale v ten večer ma obmyla Ježišova krv. Očistila ma. Z môjho života zmizlo odsúdenie kvôli jeho dokonalej láske. Keď prišla, obnovila každý kúsok mojej bytosti. A zrazu som vedel, že je tu Ježiš, ktorý ma miluje, a to viac než čokoľvek v tomto svete. Že je tu Boh, ktorý stvoril tento svet a ten na mňa myslel a chcel vojsť do môjho života. Zrazu som mal porozumenie, že aj napriek špine, v ktorej som bol, je tu Boh, ktorý ma hľadá. A vedel som, že to je z jeho milosti. Ja som nešiel, aby som ho hľadal. On prišiel a hľadal mňa. Takúto lásku som dovtedy nikdy nezažil. Keď mi Boh v mojej špine hovoril: ja som si ťa vybral a povolal som ťa po mene. Poď ku mne, lebo chcem naplniť túžbu tvojho srdca. Lebo všetko, čo si doteraz našiel v svete, ťa uspokojí len na chvíľu. Ale ja dokážem naplniť každú túžbu tvojho srdca. A potom ste boli naplnení Duchom Svätým. Povedzte nám o tomto. Rok po mojom obrátení sa môj život zmenil a začala duchovná púť. Do môjho života začali vstupovať rôzni ľudia, mentori, pastori. Zapojil som sa do miestnej cirkvi a ako som začal čítať písma, tak som začal túžiť po veciach z knihy Skutkov. Začal som túžiť po veciach, ktoré som videl v rannej cirkvi. A raz ma pozval jediný priateľ, ktorého som vtedy mal domov, a povedal mi: chcem s tebou začať biblické štúdium. A to je čo? Budeme študovať písma a budeme vyhľadávať, ako Duch Svätý zostúpil na ľudí a ako začali hovoriť inými jazykmi. Povedal som: super, poďme na to. Prešli sme celé písmo a na konci sme vnímali, že máme klásť ruky. A tak na mňa vo viere zložil ruky a ja som začal cítiť niečo ako lahučký Vánok, ktorý prechádzal mojim telom, a ja som nechal z môjho vnútra vychádzať slova detskou vierou. Začal som hovoriť tieto slova. Telo mi hovorilo: začína ti šibať. Ale duch vo mne mi hovoril: máš to, práve si to dostal. A od tohto okamihu som začal chodievať do zadnej časti našej šopy, zamkol som ju a začal som kultivovať tento nebeský jazyk. Začal som sa spájať s Bohom cez uctievanie modlitbou v Duchu Svetom. Toto bol okamih stretnutia s Duchom Svätým, ktorý navždy poznačil môj život. Ale potom ho znova niečo poznačilo. To, čo mu hovoríte ponorenie do ohňa. Krst ohňom. Áno, krst ohňom bolo niečo, čomu ma nikto nikdy neučil. Nedostal som žiadne praktické lekcie, aby som porozumel tomuto daru. Jedného dňa som opäť prepínal televízne stanice a bol tam ohnivý kazateľ, ktorý kázal o Ježišovej krvi, kázal o Duchu Svätom, kázal o letniciach a potom povedal, že sa chystá do Anglicka, kde bude mať na severe prebudenecké zhromaždenia. Keď prišiel, 4 hodiny som tam išiel autom, neišiel som sám, boli sme 4. Išli sme na tie zhromaždenia a tam bolo niečo do mňa vložené. Ten Boží muž na mňa skladal ruky, cez moje telo prechádzala Božia moc
A Sid, bolo to tak, že sme neplánovali byť tam na poslednom stretnutí, ale chceli sme už ísť do Londýna, lebo vtedy som viedol mládež v miestnej cirkvi a tak som sa chcel vrátiť, ale Boh povedal nie. Potrebujem, aby si tam bol aj posledný večer. Neboli už žiadne voľné lístky, ale niekto prišiel a povedal, vieme, že tu máš byť, tu máš lístky. A tak sme tam išli, moji priatelia boli na balkóne, ja som sedel dole v sále a Sid, tento večer bol iný. I hneď, ako začalo uctievanie, Sid, poviem vám, do miestnosti vstúpila Božia sláva. Netušil som, že je možné mať takýto zážitok s Ježišom, ale v ten večer sa stal tak reálnym. Cítili ste tiaž Božej prítomnosti. Písma hovoria o tiaži Božej prítomnosti. Je to slovo kabot. Znamená to váha, tiaž Božej prítomnosti. Ježiš tam vstúpil, chváliaci tým nedokázal uctievať. Kázateľ nemohol kázať. V miestnosti sa objavil taký zvuk, nebeský zvuk. Bolo to, ako by v sále spievali anjeli. Takýto zvuk som nikdy nepočul. A jediné, na čo som dokázal myslieť, bola osoba Ježiša Krista. Ako sa toto dialo, slzy mi tiekli dolu tvárou a potom sa moje telo začalo kývať. Nekontrolovateľne som sa kýval dopredu a dozadu a rozmýšľal som, čo to je. A nedokázal som hovoriť nič iné než Ježiš. Ježiš. Ježiš, ako by som zabudol všetky iné slová a jediné, ktoré vtedy malo nejakú cenu, bolo Ježiš. Stále som to hovoril dookola a potom som pocítil, ako na mňa zostupuje Pánova prítomnosť. Nedokázal som stáť, bola to tiaž, ktorá sa spomína v 2. Kronickej 5. Do miestnosti vošiel oblak Božej slávy a ja som si sadol, lebo som nedokázal uniesť váhu jeho slávy. Vedľa mňa sedel nejaký starší muž, ktorého som nikdy predtým nevidel, položil mi ruku na plece a povedal, synu, vnímam, že Pán ti niečo ide ukázať. A ako to povedal, tak som pocítil Boží oheň. Ako by mi niekto na telo vylial benzín a potom tam hodil zápalku. Bolo to akoby výbuch sopky. Začal som cítiť prítomnosť Ducha Svätého takým spôsobom, ako nikdy predtým. Bolo to iné, úplne iné, než keď som sa ja modlieval v Duchu Svätom. Toto bol Duch Svätý, Boží oheň, horiaci v mojom vnútri. Cítil som, že celé moje telo bolo tak naplnené týmto ponorením, že moje šaty boli úplne mokré, ale nebolo to od môjho potu. Bol to nadprirodzený Boží oheň, ktorý úplne zmenil môj život. Po tejto skúsenosti som začal mávať videnia, začal som hovorievať v takých jazykoch, akými som nikdy predtým nehovoril a počas toho, ako som hovoril tie slová, tak som zrazu rozumel tomu, čo hovorím. Začal som dostávať výklad. Nebolo to pre nikoho iného. Boh hovoril ku mne. Hovoril som si, čo je toto? Čo je toto? Bola to rieka, o ktorej som ani len netušil, že existuje. A tá tiekla v mojom vnútri. Bola to rieka, ktorá prúdila od Božieho trónu a teraz bola nejakým spôsobom tu v mojom bruchu. A cítil som ju vo vnútri. A cítim ju aj tu teraz. Ja tiež. Je to rieka. Ľudia, niečo vám poviem. Keď som ja začal čítať o zážitkoch Davida Harrisa, tak celé moje telo sa triaslo pod Božou prítomnosťou. A verím, že tá istá hmatateľná Božia prítomnosť buď práve teraz na vás prichádza, alebo sa chystá na vás prísť. Hneď sme späť. Dobre, takže potom, čo ste zažili toto ponorenie do ohňa a hovorenie jazykmi, porozprávajte nám o prvom stretnutí na tejto konferencii. Sid, nikdy som nezažil videnie s otvorenými očami, ani som netušil, že také existuje, ale v tom okamihu som to cítil viac ako otvorené videnie. Bolo to, ako by som vyšiel z tela, bola to podobná skúsenosť, o akej hovorí Pavol v 2. Korinským 12, kedy nevedel, či to bolo v tele alebo mimo tela. Toto som zažil, aj keď ma o tomto nikto nevyučoval. Ako by ma niečo zodvihlo a zrazu som bol v miestnosti, ktorá nemala steny ani strop.
A bolo tam svetlo, prenikavé svetlo, ktoré naplňalo všetko a farba a jas toho svetla oslepovali oči. To svetlo bolo tak neuveriteľne jasné, že stravovalo všetko, čo tam bolo. A ako som sa začal zameriavať na to svetlo, tak som začal vidieť, z čoho vychádza. Vychádzalo z toho, ktorý sedel na tróne. Vychádzalo z tváre toho, ktorý bol na tróne. A potom som uvidel miliardy a miliardy uctievačov, ktorí obklopovali ten trón. A nedokázali robiť nič iné, než sa dívať na túto osobu. Nevedeli robiť nič iné, len hľadieť tam. Nemali žiadne iné určenie, nezaujímalo ich nič iné. A boli naplňaní, boli uspokojovaní. Cítil som, ako obrovská túžba nevesty Kristovej bola naplňaná. A ako na ňoho hľadeli, tak odrážali tú istú slávu, ktorá vychádzala z Ježišovej tváre. To svetlo bolo slávou jeho prítomnosti. A tá istá sláva prikrývala nevestu. A prebiehalo to nepretržite. Stále robili to isté a nikto tam nebol znudený. Nikto nebol unavený z tej piesne, nik nebol unavený z hľadenia na Ježiša. A bolo to slávne. Bolo to tak slávne, že som odtiaľ nechcel odísť. Za žiadnu cenu som nechcel, aby to videnie skončilo. A potom, po tomto okamihu, mi zrazu ožilo jedno písmo. Zrazu som si uvedomil, toto je niečo, o čom bolo hovorené v knihe Zjavenia. Povedal som si, je to skutočné. Je tu svätý Boh. Cítil som Božiu bázeň. Nebol to strach, ktorý by ma hnal do kúta, ale celé miesto bolo naplnené posvätnou úctou. Bola tam svätá bázeň z muža, ktorý sedel na tróne. Všetci boli uchvátení, boli ohromení a úžasnutí z prítomnosti toho svätého, ktorý bol na tróne. Najviac som vnímal to, že celá miestnosť bola naplnená majestátnou slávou. A toto chcem vo svojom živote. Toto chcem zažívať každý deň. A aby toho ešte nebolo dosť, tak na tejto istej konferencii zažil ďalšie nadprirodzené stretnutie. Čo sa udialo? V skutočnosti som tam zažil viacej stretnutí. Pán mi tam dal povolanie pre môj život, Pán mi hovoril o všeličom, o mojej službe, ale potom sa stalo to, že na konci toho všetkého, čo sa tam dialo, prišlo niečo nečakané. Začali za mnou chodiť ľudia, boli ku mne privádzaní. Sid, na mňa nik neskladal ruky. Vtedy do tej miestnosti vošiel Boh a niečo sa stalo. A ľudia začali ku mne prichádzať, boli ku mne privádzaní a hovorili, mohol by si prorokovať a modliť sa nado mnou. Ale mňa nikto nikdy neučil 5 krokov k prorokovaniu. Nikto ma nikdy neučil, ako prorokovať, čo robiť a čo nerobiť. Ale ako som sa začal modliť, vnútri sa objavilo pomazanie. Duch Svätý mi začal dávať slová poznania. Začal mi dávať slová na povzbudenie tých ľudí v tom, cez čo si prechádzali. Veľmi konkrétne slová. Ľudia začali plakať pod Božou mocou a jeho prítomnosťou. Ale Boh toto nemá len pre jedného. Prichádza si pre nevestu. Prichádza si po národy zeme. A tak musíme začať kázať o Duchu Svetom. Nesmieme byť kazateľmi, ktorí sa boja dovoliť Bohu robiť to, čo chce, lebo On chce obsadiť svoj ľud. Máme príliš veľa štruktúr, chceme zavrieť Ducha Svätého do krabice, ale Boh mi povedal, nechaj mi vziať si späť moju cirkev, lebo ju chcem naplniť. Mojou túžbou je, aby všetci zažívali ten Boží oheň, aby zažívali tú lásku, ktorú som vtedy zažil a ktorú stále zažívam až dodnes a ktorá ma neustále premieňa. Nebola to len jednorazová skúsenosť. Každý deň sa zatváram vo svojej spálni a neustále mám takéto stretnutia. Boh otvára moje oči, navštevuje ma, prichádza a chce prichádzať ku každému, lebo preto Ježiš zomrel. Povedali ste, že jeden z kľúčov k tomuto je to, že ste uctievač. Len tak veľmi stručne. Ako uctievate? Sid, keď mám byť úprimný, nehrám na žiaden nástroj a tiež nespievam veľmi dobre. Ale ide o to, že pravý uctievač je ten, kto prichádza a podáva svoje srdce Ježišovi. Ten, ktorý uznáva, že on je kráľom slávy
a že si zaslúži každú časť nášho života. On krvácal, aby si nás získal. Krvácal, aby nás vykúpil. Aby nás priviedol opäť k sebe. Naše životy nám už nepatria, patria jemu. A teraz mu ďakujeme, lebo si uvedomujeme, že sme si zaslúžili večné oddelenie. Zaslúžili sme si zomrieť večnou smrťou, aby sme už nikdy neboli v blízkosti nášho nádherného Spasiteľa. Uctievanie je uznávanie toho, čo Ježiš pre nás urobil na kríži Kalvárie. A teraz prichádzame a žijeme v jeho úžasnej prítomnosti. Denne k nemu môžeme pozdvihovať srdcia. Toto je to, k čomu Boh povoláva späť svoju cirkev. Povoláva nás k uctievaniu v duchu a v pravde. Nevyhľadáva najlepšiu pieseň. Hľadá hladné srdce. Hľadá srdce, ktoré hovorí: Bože, chcem teba. Nič na tomto svete ma neuspokojí. Dám ti každý kúsok svojho života. Ako živú obeť, Bože. Toto je uctievanie. Nepotrebujeme čakať na uctievacie zhromaždenia, aby sme toto zažívali. Môžeme Boha uctievať cestou do práce, môžeme ho uctievať počas umývania riadov, môžeme ho uctievať, keď prebalujeme plienky našim deťom. Môžeme to robiť všade, dá sa to. Toto je uctievanie, keď prichádzame s vďačným srdcom. Viete, čomu verím? Verím, že nás sledujú ľudia, ktorí sa pohnú z duchovného miesta, na ktorom sú a kde trčia už dlho, a začnú ísť zo slávy do slávy. Verím, že nás práve teraz sledujú ľudia, ktorí hovoria: áno, počul som o náboženstve, tak ako ste to počuli aj vy, ale teraz chcem spoznať Ježiša osobne. Chcem svoj osobný zážitok. Áno, to, čo zažil David, je super, ale ja chcem mať svoju vlastnú skúsenosť. Zopakujte po mne túto modlitbu a miente ju najvážnejšie, ako dokážete. Drahý Bože, urobil som v živote veľa chýb a je mi to ľúto. Verím, že Ježišova krv ma obmýva dočista. A teraz, keď som čistý, vojdi do môjho srdca. Prebývaj v mojom vnútri. Robím ťa nielen svojim spasiteľom, ale aj svojim pánom. Amen. David, chcem, aby ste sa teraz vy pomodlili, aby tí, ktorí už poznajú Boha, alebo aj tí, ktorí práve povedali túto modlitbu, mohli by ste sa pomodliť, aby sme dostali Boží oheň, tak ako ste ho dostali vy? Urobili by ste to do kamery? Veľmi rád. Ďakujem ti, Pane, čo sa týka vás všetkých, ktorí sa na toto dívate. Idem sa pomodliť za vloženie hladu. Ja som začal ísť za Bohom každým vláknom mojej bytosti a teraz sa modlím, aby ste vy išli za Ježišom tak, ako keby bol tým jediným, na čom závisí váš život. Modlím sa, aby vás začal stravovať Boží oheň. Modlím sa za krst ohňom Ducha Svätého. Modlím sa teraz v mene Ježiš, aby si tým istým ohňom, ktorý prišiel na mňa, pokrstil každého, kto ma teraz sleduje. Teraz, v túto chvíľu, nech Boží oheň strávi každého. Nech začne naplňať každý dom. Nech teraz začne naplňať každú obývačku. V mene Ježiš. Modlím sa, Pane, aby si opojil každého svojou prítomnosťou. Tak, aby všetci boli naplnení Božou slávou. Aby boli naplnení láskou pre Teba, Ježiš. Aby ich naplnil oheň, po ktorom budú dychtiví horieť pre Teba, Pán Ježiš. Modlím sa to v mene Ježiš. Amen. A ja hovorím, že ste dostali plnú dávku.